tejto epizóde budete počuť. Povedala by som, že to boli skôr také až tragikomické náhľady na svet. Keď ho niečo nápadlo, tak on bol schopný vyskočiť aj uprostred noci a napísať si to na nejaký zdrab papiera, servitku. Niečo natáčali v centre mesta a on mal výborný zvyk, že parkoval tam na ulici, kde ho pravidelne odtiahli. Mne sa úplne najviac páči ten aforizmus o sove, ktorý má, že nerozumie, prečo si... Rozhovor zo zákulisia kníh. Srdce má iba 2 komory a predsa sa doň zmestí toľko ľudí. Tak takúto krásnu vetu nájdete v knihe Žuj a nechaj žuť od Stana Radiča. Bol to humorista, satirik, scenárista, moderátor a tiež otec svojej dcery Evy. Vitajte, Eva. Dobrý deň. No, vy ste autorkou tých sprievodných textov aj ilustrácií. K tomu sa všetkému dostaneme, hlavne k tej druhej časti. Ale o čom je vlastne táto kniha Žuj a nechaj žuť? Ako vznikala? Úplne prvá verzia veľmi podobnej knižky vznikla bezprostredne po otcovej smrti, ale bolo to vyslovene taký úplne, povedala by som, až amatérsky počin, že v podstate to bola asi taká forma psychohygieny mňa, mojej mamy a môjho vtedajšieho manžela. Takže to bol taký prvý. No a táto druhá verzia knižky, s tou prišlo samotné vydavateľstvo IKAR, že by to veľmi chcelo znovu vydať, ale už v takej krajšej darčekovej podobe. Áno. No a dozvedeli sa teda okrem toho, že kreslím tieto srandovné kurence a že by to bolo také fajn premostenie, oživenie, pokračovanie, neviem ani ako to nazvať. Aha. No dostaneme sa aj k tým kurencom, lebo to je veľmi zaujímavé, ale tá kniha vlastne obsahuje aforizmy, také trefné, vtipné, absurdné vetičky, rozoberieme si niektoré. Myslím, že mnohé sú také ešte aj dnes aktuálne, veľmi triafajú do toho čierneho. Napokon aj jeden bol taký, že v tme každý zásah mierí do čierneho, veľmi dobré. A váš otec sa vtedy veľmi rád angažoval do toho spoločenského života však. Áno, určite. Mal to priam v DNA, by som povedala, zapísané. Aj tým, že bol povolaním sociológ, takže... A vlastne bol aj tuším spoluzakladateľ VPN, bol aj chvíľu poslancom. Áno, bol chvíľu aj poslanec federálneho zhromaždenia, normálne seriózny človek. Áno, seriózny človek a potom, keď si človek prečíta, čo napísal, tak sa musí smiať. No ale tí mladší ľudia ho nepoznajú, nevedia, kto to bol. Napokon zomrel 21 rokov dozadu, to je 2005, tuším, tak nejako, čiže naozaj už je to celkom dávno, ale keby ste im ho mali predstaviť a povedať, že siahnite po tejto knihe, lebo sú tam naozaj dobré aforizmy, zaujímavé vety, veľmi trefné, ako by ste priblížili Stana Radiča, svojho otca a jeho humor? Mali by po ňom siahnuť preto, lebo to bol nevždy humor. Povedala by som, že to boli skôr také až tragikomické náhľady na svet, že nebola to nejaká treskúca sranda, že teraz sa tu ideme váľať od rehotu niekde po stoloch. Vždy to malo nejaký hlbší význam, takisto vždy chcel poukázať na nejakú, či už absurditu doby, nespravodlivosť, lebo to mal tiež v krvi. Takže bol to taký naozaj, že kultivovaný humor. Taký ten iný, ten si nemal na doma. Áno, môžeme sa k tomu dostať. Áno, presne súhlasím, že bol to taký ľudský humor, veľmi trefný, že on sa nesmial z tých ľudí, ale možno z ich slabostí, z ich chýb a vedel to skvele podať a cítiť, že miloval aforizmy. Napokon aj v tej knihe sa píše, že on hovoril, že aforizmus je môj najobľúbenejší literárny útvar, ktorý kto si definoval ako to, čo ostane z románu po vyškrtnutí všetkého zbytočného. Áno. A myslím, že to presne vyjadruje. No, tá kniha Žuj a nechaj žuť má podľa mňa také 3 časti. V tej prvej je úvodné slovo jeho manželky, vašej mamy, bývalej premiérky Ivety Radičovej. Potom sú tam tie aforizmy z rôznych oblastí. Zdravie, príroda, láska, morálka, politika, spoločnosť. Naozaj sú skvelé. Ako ste ich vyberali? Ako vlastne vznikal tento výber? My sme sa v podstate, keď zomrel, tak sme sa hrábali v jeho všelijakých zápiskoch, šanonoch, čo bolo samo o sebe teda akože celkom náročné, lebo to boli také, on totižto, keď ho niečo nápadlo, tak on bol schopný vyskočiť aj uprostred noci a napísať si to na nejaký zdrab papiera, servitku, čiže my sme tu takto nachádzali. A potom vlastne prišla selekcia už len toho, že čo by si on neželal, aby bolo zverejnené. Hej? Akože boli tam aj také vyslovene pre interné potreby jeho rodiny
takého úzkeho okruhu ľudí. Áno. A čo to boli? Čo boli nejaké úplne absurdity? Tak to určite nepoviem, lebo by som ho Škoda. zradila. Chcel som vás nejako k tomu dotlačiť. Dobre, čiže vyberali ste, a čo, spolu s mamou, alebo s vydavateľstvom, alebo vlastne ako to... Toto sme robili s mamou a s mojím bývalým manželom. A máte nejaký obľúbený jeho aforizmus alebo vetičku, ktorá vám hneď napadne, možno aj keď zoberiete tú knihu do ruky, alebo len tak počas dňa, že vás vie rozosmiať, alebo povedať, že takto to bolo trefné. Mne sa úplne najviac páči ten aforizmus o sove, ktorý má, že nerozumie, prečo si ľudstvo za symbol múdrosti vybralo sovu, ktorá celý deň sedí s vytreštenými očami. Je to trefné, je to zaujímavé. A takýchto inak aforizmov je tam veľmi veľa. Veľmi sa mi páčilo napríklad to, čo som hovoril o tom zásahu do čierneho, ale aj to, že v hubárskej sezóne každý sníva o tom, že bude držať hubu. Alebo pre mnohých kaprov je predvianočná atmosféra doslova neopakovateľná. A sú to skvelé vety, ktoré majú pár slov, ale naozaj vypoentované a niekedy viacero vrstiev. Čiže sú tam takéto aforizmy z rôznych oblastí. No a pomedzi to sú glosy z jeho relácie Radič počasia. Ja si na to veľmi spomínam, mal som tú reláciu veľmi rád, to bolo niekedy v 2002, 2003, 2004, tak nejako to išlo, som to počúval, ale aj pozeral v telke. A čo sa mi páči, stále sú veľmi aktuálne ešte aj dnes a trefné. Súhlasím. A neviem, či nepovedať bohužiaľ na to. Bohužiaľ. Áno. Ja som si aj vypísal, lebo tam presne keď som ich čítal, tak som sa vracal o tých 20, neviem koľko, 5 rokov dozadu a jeden tu trošku zacitujem. V skutočnosti sme mali také počasie, aké sme si zaslúžili. Niekto bol na výslní, iný v chládku, ďalšieho triaslo, viacerí sa spálili. Nad Slovenskom sa už dávnejšie nachádza tenká demokratická vrstva, ktorá má však aj svoje diery. Presne to aj ako keby dnes hovoril. No ale ja to neviem tak úplne podať ako on, tak ja som našiel v archíve kúsok Radiča počasia, tak si ho pustíme. Od východu a z Balkánu na naše územie ďalej postúpi karpatská demokracia, založená na malom dvore a veľkom biči. Počasie v Európskej únii nás v podstate nezaujíma, veď čo by sme tam robili však? Nič sa však nedeje, lebo keď zo slova Európa škrtneme EU, tak nám ešte stále ostane ropa. Dobre, tak to bola taká tá prvá časť tej knihy Žuj a nechaj žuť a v tej druhej je kapitola Od otca k dcére. S takými malými žltými kurencami, ktoré sme už spomenuli v úvode. Prečo? Čo vlastne znamenajú? Vysvetlite nám to. Ono to vznikalo roky a vôbec som si nemyslela, že to niekedy uzrie svetlo sveta. Bola to vyslovene interná rodinná záležitosť. Začalo to, že moja dcerka Šarlotka, keď mala zhruba 3 roky, tak už vtedy zrejme dostatočne zapadala do rodiny, takej trošku inej. A nechcela žiadne z tých rozprávok o stínaní hlav a neviem čo všetko, ani tie akože moderné, približujúce sa kde ani to. Tak už keď som fakt chcela, aby to dieťa spalo, hej, lebo to asi poznáte. Áno, jasné, mám 2 dcéry, síce už väčšie, ale áno. Tak som si začala vymýšľať príbehy o kurencoch. Oni vlastne vznikli tak, že ja som bola akože v horúcom lete v obchode, kúpila som normálne 10 vajíčok v takej tej škaredej papierovej krabičke a cestou domov, keďže bolo tak strašne horúco, tak sa vyliahli a zostali s nami žiť. No, ale nie ako teda nejaké užitkové zvieratá, ale ako normálni členovia domácnosti. Každé malo svoje meno a dokonca aj charakter. Toto ako niekoľko rokov neustále to pýtala. Ja som si samozrejme nepamätala to, čo som jej povedala predtým. Takže vznikali stále nové a nové. No a potom som dostala ešte jeden výborný nápad, lebo v predvianočnom zhone nemajú ľudia čo robiť. A ja som povedala, že my si nebudeme kupovať darčeky, lebo ma to vytáčalo, tie tlačenice, že my si ideme všetci vyrobiť. Môjmu manželovi prišlo nevoľno z tohto asi najviac. Áno, tak my šikovníci ako muži. Áno, ale teda popasoval sa s tým zázračne, lebo mi na mikinu namaloval práve tento aforizmus Žuj a nechaj žuť. Ako neuveriteľná taká nejaká zhoda, náhoda, alebo ako čo vám ty chcel povedať? No, toto asi, že mám trošku žuďa. Tíško niekde v kúte by. Áno.
No a ja som vlastne Šarlotke na tieto Vianoce, kedy sme mali vyrábať, tak som si sadla k počítaču, niektoré tie príbehy som spísala a začala som kresliť tie kurence, aby to nebolo, lebo malé dieťa nechce mať text. Áno, potrebuje ilustrácie, kresbičky. Tak som začala kresliť, zistila som, že sú úplne perfektne ohybateľné, tvarovateľné, že vedia mať výraz. Začalo ma to normálne baviť, starú onu. Áno. Výborne, kreslíme si. No a takto to vlastne celé vzniklo. Hej, že... Aha. No, Šarlotka je s nami tu v štúdiu, si potichučky číta. Zakrič, páčili sa ti? Áno. Áno, povedala áno, ale stvári sa tak všelijako, ale číta knižku, čiže som rád, že ju vediete aj k čítaniu a že má rada evidentne knihy. Inak ja viem, že vy bývate v dedinke pri Bratislave, ja tam často chodievam na bicykli, aj myslím, že viem, kde presne bývate, na ktorej ulici. Tohto som sa zlakla teraz. No, nebojte sa, nepôjdem vás navštíviť, ale máte domček, máte tam aj kurence? A zatiaľ našťastie táto téma nebola nastolená mojimi deťmi, nakoľko máme 2 mačky a to by asi neúplne išlo dokopy. Lepšie povedať, nemali by sme ich asi dlho, tie kuriatka. Ale možno keby ste ich naučili, tie mačky, že aby ich rešpektovali, kurence. Tak keď by ste mi s tým pomohli, tak to by bola taká výzva. Ja mám tiež kocúra, takže neviem. No ale tie rozprávky boli presne také, že výchovné, vzdelávacie príbehy. Nie? Potom som to využívala aj na také, že ja neviem, keď sme mali ísť k lekárke, čoho sa samozrejme strašne bála, tak som jej deň predtým vymyslela rozprávku, ako kurence tam robili hovadiny a ako sa jej pýtali, že aká teplota, teraz si mi hovorila, že vírus a čo tu na mňa sadá a neviem čo. A naozaj to eliminovalo. Šarlotka ukazuje, pomáhalo to? Áno, pomáhalo, prikyvuje. Pomáhalo, dokonca neskôr aj na testy v škole to perfektne pomáhalo, že akože kurence išli písať nejaké, lebo testovať tu treba už od prvého ročníka, takže to tiež veľmi pomáhalo, takže aj na takéto sme to potom využívali. No, skvelé, dobre ste to vymysleli, tak teraz už, keď hovoríte o tomto všetkom, tak chápem, čo máte na LinkedIne, tú vetičku, že píšem, kreslím, vyrábam. Všetko, čo je srandovné, cute a väčšinou to má aj nenútene vzdelávací charakter. Čiže týmto smerom vlastne aj v tejto knihe. Počúvate podcast Knižný kompas. K tým karikatúrám, ilustráciám, kresbičkám vraj vás nejako podvedome nasmeroval otec? Určite áno, lebo ako mne neustále počas dňa fakt, že niekoľkokrát naskakujú nejaké hovadiny. Neviem to inak povedať. Hej, že seriózna situácia a teraz ja si predstavím, ako by to mohlo vyzerať inak, alebo si tam otočím postavy, ale to akože nerobím zámerne. To tak je. No a na toto bol ako môj otec perfektný parťak, lebo my sme si zavolali, povedali sme si takúto hovadinu, išli sme ďalej, hej, akože to bolo super, no a ako zmizol parťak, tak som to začala kresliť. Nejako ventilovať a dostať zo seba, hej. Čiže ste si často volávali a presne takéto, bol taký vtipný, humorný, sarkastický, absurdný aj v tom osobnom živote, lebo často nebývajú tí humoristi navonok, sú vtipní, ale doma v domácnosti buď smutný, alebo taký triviálny. On bol aký? On bol presne taký, ako bol aj na verejnosti. On bol možno jeden z mála, ale naozaj on neustále vymýšľal nejaké, ako musel takisto okoreniť ten deň, dokonca aj vytváraním tých srandovných situácií. Aha, čiže vás aj zabával zámerne. Jasné. A to bolo tiež vzájomné. Oni napríklad s Jarom Filipom, keď ja som bola úplne mladá a odťahovala som sa od rodičov, mal som 19 rokov, bývanie, hrdá na seba, že to teda celé obhospodarujem, tak títo dvaja blázni si dali tú robotu, že v tom čase, hej, dnes už to AI urobí za pár sekúnd, ale v tom čase vyrobili upomienky z elektriny a posielali mi, že som nezaplatila elektrinu a takéto, no ako, toto bolo non-stop, že? Hej. A čiže preniesol na vás, alebo prenieslo sa na vás veľa z tej jeho absurdity, komičnosti, satíry? No jasné, už len preto, že som mu to chcela vrátiť, takže ja som mu potom, to bolo ako super, sa mi to zdal, asi sme mali podobné písmo a on mal vtedy normálne taký kalendárik na stole, kde si to písal. A ja nie, že hneď, hej, to by bolo nápadné, ale o pár mesiacov som otočila a popísala som mu tam akcie a také typu, že ples v elektre,
A tak on potom vyvolával svojmu manažerovi, že toto som si naozaj dohodol. A mne stačilo len to vedomie, že bude riešiť niečo, čo sa nedá vyriešiť. Takže... A išlo na nejakú takú akciu, alebo niečo vyšlo? Či si všetko overoval, bol opatrný? Nešlo. Raz už sa mu to nezdalo vtipné, keď niečo natáčali v centre mesta a on mal výborný zvyk, že parkoval tam na ulici, kde ho pravidelne odtiahli. Ale že pravidelne a jediné, čo mu vždy napadlo volať mne a odvez ma do Čierneho lesa, tam vynadal tomu v tej kúkani. To si pamätám, ja som tam raz skončil s autom. Áno, on tam končil pravidelne, bolo mu jedno, z čoho mňa vytrhol, lebo bolo treba aj vyriešiť jeho. A raz som takto išla po meste a pozerám, že on tam zas parkuje. A prečo čo skúšal? Že raz ho neodvedol? On jednoducho niektoré pravidlá neznášal a tým pádom ich nedodržiaval aj za cenu takéhoto čohosi. Tak ja som mu vtipná napísala, že práve tu odťahujú nejakú červenú vektru, nie je tvoja. On zrušil natáčanie. Fíčal a vtedy naozaj, akože vtedy nebol milý, no. Čo mi povedal, že zrušil natáčanie. Sa mi páči, že ste sa takto doťahovali, už sa doťahujete trošku aj s dcerou Šalotkou teraz, či? Áno, ste jasné. také srandistky? Hej. Tak zazrela na nás, hej, z knižky. Vraj ste si aj s otcom rozoberali nejaké slovenské príslovia. Keď si niektoré tie príslovia, keď ich nevnímate v tej metafore, ale zoberiete ich doslova, tak to sú niekedy také... No dajme nejaký príklad. No, aj príslovie napríklad hlad je najlepší kuchár. To je hovadina, z hladu sú vojny. Ako teraz vlastne, to hovorím prenesenie. Hej. Takže aj to je také trošku absurdné. A vy ste sa len o tom začali rozprávať a išli ste až do nejakých úplných absurdít, hej? Áno, aj tie príslovia sa dobre robia potom práve v tom výtvarnom spracovaní, lebo tam sa dajú práve nakresliť do takej tej, v tom prvotnom význame a nie v tej metafore. Čiže na to sú lepšie zrejme ten obraz, lebo keby to niekto popisoval, tak už je to taká nuda, hej, že to čo to ako vysvetľuješ. Spomenuli ste už Jara Filipa, s ktorým si naozaj rozumel. Ako si spomínate, povedzme ešte na spoluprácu s ďalšími, neviem, Rastom Píškom, alebo myslím, že Kornel Feldvári, aj o ňom sa vyjadril pekne. S kým mal také najbližšie vzťahy, s kým si rozumel? Treba pri tomto povedať to, že ja som otca bohužiaľ v dospelom veku zažila veľmi krátko, lebo on keď zomrel, tak ja som mala 25 rokov, neviem. Ale nie, to s tým sa menej. Ďakujem, ale nie, tak to bolo. Čiže naozaj veľmi krátko takým tým normálnym vyspelým mozgom. Hej? Lebo pre mňa 18 rokov nie je vyspelý mozog. Áno, mám 18-ročnú dceru. Áno. Čiže veľmi krátko a tým pádom aj tie jeho vzťahy som vnímala skôr také, čo sa aj u nás doma vyskytovali. Čiže Jarik bol u nás často aj na nejakých, ak sa dá v jeho ponímaní to nazvať výletmi, že občas bol u nás na chalupe a tak. Na ňo si spomínam, no ale ako z tej partie mali dobré vzťahy so všetkými. Ako tam si nepamätám, že by boli nejaké trenice a keď, tak možno obsahové k tým reláciám, ale to potom vôbec neriešili. Áno, jasné. Že... To je asi v normálnom zápale práce, ale si presne spomínam, to je 25-30 rokov dozadu, keď tento humor letel a mne sa veľmi páčil a myslím, že to bolo často skvele vypointované. Bolo tam cítiť tú spoluprácu, to, že si žičia, že si sadli tí chlapi. A myslíte, že keď sa pozrieme na dnešnú dobu, že sa vieme tak zasmiať sami na sebe, ako to vedeli oni pred tými 25-30 rokmi? No ako kto? Ja hej. Naša bublina áno. Ale a priznám sa, že takú tu v médiách vôbec tu ani nepoznám, ani ju nepozerám. Takže k tomuto sa vyjadriť neviem, že či tam niečo také je. Vaša mama, Iveta Radičová, napísala v úvode, že Stano Radič bol majstrom nenápadnej pointy. Myslím, že tak ho nazval, alebo takto nazval aj Rastio Píško. A myslím, že pri čítaní tých aforizmov v knihe Žuj a nechaj žuť absolútne súhlasím. Často sú to skutočne také jednoduché párslovné vetičky, ktoré skrývajú jednu aj viac vrstiev, takže treba sa začítať. Sú to také slovné hračky na každý deň. Odporúčame spolu s Evou Radičovou. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja za pozvanie. No a ja sa rozlúčim možno takými 1-2 aforizmami z knihy, ktoré sa mne veľmi páčili a myslím, že sú stále aktuálne aj dnes. Aj na ľudí, ktorí sú na výslni, si treba občas posvietiť. Alebo
na tých, čo nám nesiahajú ani po pety, sa môžeme najľahšie potknúť. Knižný kompas. Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR.